Dobrý deň, priatelia, študenti, rodičia, ktorí práve rozmýšľate o tom, kde to vaše dieťa, respektíve ten študent pôjde študovať. Keďže už ste sa rozhodli, že by ste ich chceli ísť do zahraničia a vyskúšať niektoré programy, ktoré ponúkajú zahraničné stredné školy. Ako sa rozhodnúť a ako sa zorientovať vo veľkom množstve informácií, programov a škôl, sme sa zhodli, že je veľmi, veľmi ťažké, a preto som sa rozhodla vám dať takéto informácie do krátkych videí. Je to veľmi dôležité, aby sme si vybrali krajinu, kde to dieťa chce ísť, respektíve ten študent. Či to je už Amerika, či to je Kanada, či to je Veľká Británia. Dôležité je to, aby sme sa pozreli, ako sa tam to dieťa dostať, ako tam docestuje. Aj veľmi je dôležité, či lieta z Bratislavy, či lietadlo z Viedne,